Ako jesť cestoviny na noc a chudnúť. Počuli ste, že z cestovín sa priberá? To nie je úplne pravda. Všetko závisí od toho, ako ich uvaríte, s čím a kedy zjete. Ak ich uvaríte al dente, cukor v krvi stúpa pomalšie a nemení sa na tuk. Ale rozvarené cestoviny zvyšujú glykemický index a vedú k priberaniu. Druhý moment, omáčky. Majonéza a smotana prudko zvyšujú kalorickosť. Zelenina, bylinky, olivový olej alebo ryba robia jedlo ľahkým a zdravým. A tretí, ak sa neprejete, tak aj porcia na noc nejako neovplyvní vašu váhu. Aby ste schudli a mali zdravé trávenie bez nadúvania, ťažoby a diskomfortu, bez zápchy a chorôb, nemusíte vylučovať jedlo a obmedzovať sa. Naopak, treba zabezpečiť črevá všetkým potrebným a samozrejme upraviť tvorbu žalúdočnej kyseliny. Práve ona spúšťa prácu enzymov, pomáha tráveniu a chráni črevá pred hnitím a kvasením. Práve na to sme vytvorili balzam Bolotova. Mnohí naši diváci ho už používajú a zaznamenávajú pozitívne výsledky. Pripravil som pre vás úplné informácie o balzame Bolotova a špeciálnu zľavu. Napíšte do komentára slovo balzam a počas nasledujúcich 48 hodín vám bude dostupná 15% zľava.